Ja by som to odštartovala, cink. Kľudne, poďme na to. Kristy Poď. bude viac trošičku to nejak moderovať, pretože ja sa zvyknem zakecávať trošku. Kto ma pozná, tak vie. Takže to trošku prenechám Kristy v jej rukách to nejak moderovať a dávam ti slovo. Ďakujem, ďakujem. A vítam vás všetkých, že ste sa sem pridali na našom Zoome. My sme sa s Dany rozhodli, že tento Zoom urobíme preto, aby sme pozdieľali z našich životov to, čo možno zaujíma mnohých z vás. Možno sme prežili podobné veci, ako prežívate vy teraz a ako sme sa s tým vysporiadali. Už len ten názov, ktorý máme, že zranený liečiteľ, je možno pre mnohých z vás niečo nové, neznáme a možno pre niektorých z vás práve vás to pritiahlo kvôli tomuto názvu. A ja len chcem povedať, že to je ten archetyp v nás, zranený liečiteľ, ktorému by sme mohli začať dávať pozornosť, pretože práve vďaka kontaktu s týmto archetypom v nás dokážeme premeniť tie bolesti a tie zranenia, ktoré v sebe máme, zvedomiť si ich a premeniť ich na dary, pretože pod každým tým zranením sa skrýva veľký dar, ktorý nesieme. A naša duša si vybrala práve túto cestu, cez tieto skúšky, konkrétne skúšky, ktoré každý v tom svojom živote prekonáva a stále dookola nás to vracia do podobných situácií, dokým to nepochopíme. Takže to je veľká téma a za mňa je to ako keby jedna z najdôležitejších tém, ktoré keď uchopíme, tak si vieme poradiť so svojím životom a prestaneme sa cykliť a prestaneme opakovať to isté dookola a začne sa nám viac dariť, začneme byť vedomejší a začneme viac spolutvoriť ten život. Už nie sme v tej úlohe obete alebo takého človeka, ktorého to niekam vedie a sám nevie, že vlastne, že kam ho vedie. No a teda dnešný Zoom by bol o tom, že by sme porozprávali, ako my sme vlastne sa objavili, tú silu v nás, alebo aké boli tá naša životná cesta, keď sme sa mnohokrát dostali do veľmi ťažkých situácií, ako sme z toho vyšli von. Keď sme už možno naozaj nevedeli, že ako ďalej. Denny, ty máš celkom hustý príbeh, celý ten tvoj príbeh životný je jedna veľká skúška a tvoja veľká učiteľka bola depresia. To už veľa ľudí o tebe vie. No, A, no, a vlastne možno, že tu je viac ľudí, ktorí majú podobné skúsenosti. Ja som tiež teda zažila depresiu, ale určite nie v takej veľkosti ako ty, lebo poznám tvoj príbeh a tiež viem teda, že čo to je, aké je to um, ťažké obdobie, keď človek nevie ako von, keď je zaseknutý, keď si už naozaj myslí, že to je koniec. Ja mám jedno, iba predtým, ako začneš ty zdieľať, tak ja mám iba jedno také, čo mi prišlo, a myslím, že to povedala ľudská ladiva, myslím, že to povedala, že depresia je len spôsob nášho vyššieho ja, ako nám povedať, že nejdeme správnym smerom. To sa mi veľmi, veľmi páčilo a ja teda potvrdím teda aj s môjim príbehom, že áno, je to tak. Už život mi hovoril a posielal mi znamenia, že stop, toto je úplne zlé, kam ideš, tam nechoď. A dokým som to nepochopila, tak dovtedy som musela v tej depresii dostávať. Ako to bolo s tebou, Denny? Porozprávaš nám? no. Tak pekne si to povedala, čo sa týka teda toho, že naozaj či už úzkosti alebo depresia alebo rôzne iné asi aj psychické poruchy, tak v podstate sa dejú predovšetkým ľuďom, ktorí sú viac citlivejší, vnímavejší a ja som sa len nedávno dozvedela, že som vysoko citlivý človek, čo bolo pre mňa úplne prevratné poznanie a pochopenie všetkého, čo sa mi dialo v minulosti, prečo som reagovala tak a tak a tak ďalej. Tých príbehov, čo som zažila s touto, ako si ju nazvala, učiteľkou, tak bolo celkom dosť asi takých 5 veľkých epizód, ale len som chcela ešte povedať, čo je celkom dosť veľké číslo, 5 krát zomrieť a zaživa a znovu sa narodiť. Doteraz nechápem, keď si na to spomeniem, že ako som to vôbec mohla stáť, ale vďaka aj ľuďom, ktorí mi boli na blízku, tak vlastne aj vďaka ním som teda to prežila a neodišla.
alebo neopustila toto telo. A len som chcela povedať, že niekto povie, že ja mám depku, alebo mám depresiu, alebo niečo takéto. To slovo, každý človek má to mám ako keby mnoho podôb alebo mnoho levelov alebo úrovní. Hej. Môžeme mať depresiu, že proste aj sa ho hovorí, a že vyše 50% ľudí na svete, že má v podstate je v depresii. Sú to ľudia, ktorí zapíjajú smutok alebo nespokojnosť alkoholom. Sú to ľudia, ktorí sú nešťastní, nespokojní. Proste stále sú ako keby takí, že nič sa im nechce. To sú také jemnolilinké formy nejakej tej depresie. Ale depresia depressed znamená v angličtine hlboko oddychovať, spomaliť. V human designe to nazývajú aj melancholia. Ja to slovičko depresia som kedysi z toho mala takže ako tak až nočnú moru. Až som to nevedela ani vysloviť, pretože keď v tom človek je, tak si myslí, že to nikdy neskončí a je to skutočne peklo na zemi, ktoré sa odohráva vo vašej hlave. Ale čo som tým chcela povedať, ešte sa naspäť vrátim, že vlastne to má ako keby rôzne podoby, že ale ja som to mala naozaj v takej dosť silnej, keďže mám tú citlivosť zvýšenú, čo je aj veľkým darom v tom, čo robím, cez tú jogu, ako to zdieľam a ako vlastne ľudia to cítia, čo sa im vďaka joge srdcom deje potom, tak zároveň je to aj dar, ale je to aj obrovské prekliatie, tá vysoká citlivosť, že vlastne si veľmi dávať aj pozor, aj sa s tým musím učiť pracovať a tak ďalej. Takže u mňa to prebiehlo tak, že ja vlastne, keď sa mi to spustilo, tak som sa nevedela sama o seba postarať. Jednoducho prestala mi fungovať plynulá reč, proste tá myseľ išla ona zrazu proste úplne tam začínal byť obrovský strach, čo sa mi dialo non-stop, tak som mala nízkofrekvenčné alebo nízkovibračné myšlienky, všetky strachy, obavy, hanba, pocit, že som úplne sama. To bolo asi najhoršie, čo si pamätám, že som zažila, že som cítila, že som úplne sama. Išlo mi prasknúť srdce, proste ste odpojení od seba, od srdca, od svojho tela. Nedalo sa mi cvičiť jogu a pritom 14 rokov ju študujem. Nedalo sa mi, nechcelo som ani piť, ani jesť. Proste som aj týždeň iba ležala, čo teda ma donútili vôbec stať a hýbať, lebo to telo postupne ako keby odchádzalo. Ja som chcela iba spať a zaspať a spať a spať a spať. Čiže to bolo iba tak skrátke, nebudeme tu celý webinár o tom rozprávať. Možno niekedy raz to bude na iný webinár. Len tým chcem povedať, že keď som sa dokázala ja 5 krát dostať z takého pekla alebo z takého dna úplného, kedy fakt som plakala a prosila Boha, všetkých anielov a proste už som všetko iba na nebesia, mi tiekli slzy, si pamätám, že som častokrát už keď som fakt nevedela, tá myseľ išla non-stop, ja som nevedela, čo ďalej, ako ďalej, ja som nevidela východisko, že čo mám ďalej robiť proste, že ako to bolo neskutočné. Tak vlastne, keď som fakt nevedela už, že čo, že už som proste, moja myseľ mi tam nahádzala samovražedné myšlienky a začala tam proste už nejaké išiel kamión, ja som videla, že pod neho skáčem a podobné, no bolo to úplne, ja ako v bežnom živote, alebo v bežnom celý život viac menej milujem život, mám radosť, cestujem od 18, od 16 cestujem, žila som v rôznych krajinách na zemi, pracovala rôzne práce a tak ďalej, to len aby ste vedeli, že ja v podstate bežne fungujem a vážim si život, milujem ho. Ale keď ma navštívila teda táto nemoc psychická, tak mi išlo o život a vlastne, čo ma naučila, je toho neskutočne veľa. A Neskutočne čo sa veľa. Ja som stalo, musela pustiť. No, Denny, pustiť, čo bol ten áno. moment, prosím ťa, že čo bol ten moment, keď si povedala, že takto už ďalej sa nedá? Pamätáš sa, že čo ti pomohlo? Možno to bol stále ten istý podobný spúšťať, že si povedal, dobre, ďalej už nemôžem. Že čo sa stalo? Kedy sa to zvrtlo, že si povedal, a dosť, už nebudem sa utápať v depresii, alebo čo to bolo? Vieš, čo Nie, myslím? to nebolo také, že nebudem, že si poviem, že nebudem sa utápať v depresii, tak idem rýchlo niečo zmeniť. To bolo Jasné. všetko vždy postupné.
Tie epizódy trvali 2-3 mesiace. To je ako keď sa vám lieči zlomená noha. Tak proste máte zlomenú hlavu a to trvá postupne. Najskôr sa nedá chodiť vôbec, nedá sa na ňu dostupovať a tak ďalej. A potom postupne, keď ja neviem, za mesiac, väčšinou za mesiac, za 2 mesiace plus minus, už sa mi dalo ako keby ísť von, proste už a vlastne už sa mi dalo šoférovať. A tak som vlastne googlila, stále som čítala, neskutočne veľa som čítala, počúvala som veľmi veľa YouTube videí, keď už sa mi dalo vôbec počúvať a čítať. Takže tam už to bolo také, ale ešte stále som nevedela, ako ďalej. A u mňa vždy to skončilo ako keby sa hovorí zázrakom, nejakým uvedomením, a v mojom prípade to vždy bolo, keď som našla novú ako keby víziu alebo nový smer, že aha, ok, tak to idem ďalej žiť, ale predtým som musela pustiť všetko. Identitu, všetko proste. Ja som miestami iba dýchala. Že vlastne som iba čo mi ostalo bol dých a snažila som sa tú myseľ utišovať a pozorovať dých. A postupne, keď už sa mi to ako keby zlepšovalo, tak som začala robiť rôzne dýchové cvičenia, potom som začala navštevovať alebo som zavolala rôznym ľuďom, ktorí takisto boli kľúčoví. Niektorí boli, že nepomohli a niektorí boli absolútne kľúčoví. Napríklad ako aj ty raz, že som vlastne išla, som si objednala u teba súkromnú hodinu tanečnej medicíny alebo movement medicine, lebo som sa niekde dočítala tiež nejaký príbeh, že je to možné cez to telo sa dostať naspäť k tej duši. Tam hlavne ide o to, aby ste sa naspäť dostali naspäť k tej duši, k tomu, do toho vedomia. A tam už proste sa to dá ako keby prekliknúť. Takže ja si pamätám, keď som k tebe prišla, ty si to asi tiež pamätáš, a 2 hodiny sme u teba v obývačke tancovali a som 3 mesiace sa nesmiala, bola som odpojená a tak asi ma viedla svojim hlasom, hudbou, cez zavreté oči som tancovala, ja si to pamätám úplne ako včera. A proste som následovala, čo si hovorila, najskôr hýbať rukou, moja hlava mi hovorila, Ježiš Mariana, čo tu zase robím a to nefunguje a neviem čo, no tak postupne si ma rozhýbala nejako a tak si ma viedla tým vlastne hlasom, tým vedením, že zrazu si ma naviedla cez ten pohyb v tele k tej duši, ktorá zrazu videla, že čo vlastne je, že tam je radosť, že tam je úsmev a ja si pamätám, že som sa prvýkrát usmiala jemne a že som zacítila iba tú energiu toho, že wow, je to tam proste. A potom som už postupne ožila a potom zase ešte ešte som mala nejaké rozhovory aj s skvelou terapeutkou, homeopatičkou, aj homeopatika som užívala Vierkou Kačmarikovou. Takže to bola, no, a tak ďalej. Je veľa tých príbehov, takže ja to iba skrátim a zhrniem, čo tým chcem hlavne povedať a potom už ti dám, Kristi, slovo, že aké veľké poznanie a pochopenie mi prišlo. Jednak mi prišlo obrovské poznanie, že náš život je naša myseľ, alebo naša myseľ je náš život. Akokoľvek myslíme, akokoľvek myšlienky máme, tak to sa nám vlastne zrkadlia deje vo vonkajšom svete. Takže peklo na zemi existuje jedine v našich hlavách a peklo alebo raj na zemi takisto existuje taktiež v našich hlavách. A čo tým chcem vlastne povedať je, že vlastne naše telo, že zmenou nejakou proste, keď budeme robiť rôzne nástroje, či už jogu, alebo tanec, alebo rôzne nejaké nástroje cez to telo dokáže informovať tú našu myseľ a našu dušu a tam dokáže prísť k tomu kliku, k tej zmene a naozaj stačí niekedy iba zmena perspektívy na to všetko, ktorá vytvorí alebo dokáže absolútny zázrak a to je, nevravím, že vyliečenie, lebo to je silné slovo, ale dokáže vás vlastne vrátiť naspäť do života a potom už je na vás, keď už ste zdraví, ako vlastne postupujete ďalej a čo robíte každý jeden deň na to, aby ste tomu už potom predličili v ďalšej budúcnosti života. Takže čo tým chcem povedať, je, že veľmi, veľmi je skvelé, že sme tu nie na to sami a že niekedy častokrát stačí, keď nás štívime alebo stretneme sa s tým správnym človekom, pre každého je to nejaký iný človek a jeho energetické pole
to, čo vyžaruje, proste to, že vás ten človek napríklad príjme. Hej, poslednú epizódu sa mi skončilo, že som navštívila jednu terapeutku v Topolčanoch, Kristínu Vincurovú, výborná ľudská bytosť, ktorá mi takisto takto mi to otočila. Hej, že sa mi to otočilo len vďaka tomu, že ma vypočula, že bola ľudská a že prišla na to, že teda že na tú citlivosť, ale to je jedno. Jednoducho chcem povedať, že sme energia, všetko je energia a takisto ako každý vyžaruje nejakú energiu, tak keď sa ocitnete v energetickom poli niekoho, kto už ako keby má to poznanie, tak vám sa je možné, že vlastne vám sa v sebe, vo vás sa spustí, alebo on vám ako keby sprostredkuje to jeho poznanie a vy to tam pocítite, pochopíte a zrazu sa aj vám to začne meniť. Takže tak, v skratke, snad som sa nezamotala a Ďakujem. Wow, dobre, ďakujem Denny za tento príbeh, aj povedal si tam veľmi dôležité veci, ktoré mi tam tak vyskočili, ty by som chcela podčiarknúť. A v takýchto ťažkých situáciách, či je to už depresia, alebo úzkosť, alebo akákoľvek iná ťažká situácia, sa väčšinou dostávame v živote, keď sa s niečím identifikujeme. A to je vlastne ako keby kameň úrazu v tých našich životoch, toho nášho nešťastia a nielen nešťastia, proste vytvárame si také pekličko na zemi, lebo sa s niečím identifikujeme a naša mysel sa na niečo fixuje, máme nejakú predstavu o niečom a vlastne tak sa toho pevne držíme, lebo to niekto povedal, lebo sa nám to zapáčilo a je to úplne jedno, že prečo, ale jednoducho väčšinou je to máme vplyv zvonka, že proste takto to všetci robia a takto to je správne, alebo takto by sa to malo, alebo ego nám povie, toto chcem a vôbec nehľadiac na to, či naozaj to je to správne pre mňa. My vlastne žijeme tak hektický život a tak zvláštny život, podľa vzoru ostatných, len nepočúvaj samého seba. Vlastne ten taký štýl, v ktorom nás vychovali a čo sa tu stále razí, proste ako mnoho ľudí žije. Nehovorím, že všetci, a verím tomu, že všetci tu, čo sme, tak už vieme aspoň trošku rozlišovať ten vnútorný hlas. Nás to zaujíma. Ale vlastne keď sa dostaneme do takého zacikleného spôsobu, možno automatu žitia, robím to, čo všetci ostatní, tak ako som zvyknutý a úplne sa odstrihávam od toho, čo cítim v prvom rade a kto naozaj som a to, čo naozaj moja duša, po čom báži, čo chce, lebo sa to nedá, lebo to tak nikto nemá, lebo to sú také tie programy zvonka, ktoré nasávame, podľa ktorých žijeme a potom sa vlastne dostaneme, si vytvoríme nejakú identitu o sebe a začneme tomu veriť, že to tak je. A ten život podľa toho začneme žiť. Podľa tých vzorcov a tých programov. No a dostaneme sa vlastne do slepej uličky a od života dostávame aj um, znamenia, že takto to nemá byť. Či už niekedy je to naozaj o tom, že sa nám rozpadávajú vzťahy alebo nedokážeme nadviazať žiaden vzťah. Presne preto, že proste nejdeme s tým správnym smerom alebo nerobíme to, čo nás naplňa. Alebo aj keď máme nejaké vzťahy, tak nie sú také vyživujúce a naplňujúce, ako by sme si priali. Keď nepočúvame tie znamenia, že takto nie a stále opakujeme to isté, čo sme zvyknutí, tak potom sa to už začína odrážať aj v životných krízach. Môžu to byť nešťastia, nešťastné náhody, výpoveď, rozchody. A keď ani toto nepočujeme, tak väčšinou naša bytosť nám to ukáže úplne inak, nás zastaví a prejaví sa to fyzicky alebo psychicky cez chorobu. A vtedy už naozaj musíme zastaviť a povedať si a stop a inak. A začať načúvať tomu, kto naozaj sme. Čiže toto je ten prvý taký ten faktor, prečo sa dostávame do ťažkých situácií. Ja to vnímam to, že napríklad aj do depresie. A potom ďalšia vec, že táto naša spoločnosť moderná, sme vytvorili taký model, že my vlastne žijeme sami. Strašne sme odstrihnutí od širšej komunity a vlastne každý kope za seba a my máme pocit, že sme v tom sami. Že my jediní sme takí nedostatoční a my jediní sme takí chudáci a nám sa toto deje a ostatní sú všetci super. Hlavne keď vidíme na Facebookoch a na sociálnych sieťach a Instagramoch, akí sú všetci úspešní, ako sa im darí. A my máme proste pocit, že
tá nedostatočnosť v nás hneď nám vyskakuje, alebo vlastne tá seba dôvera je na bode mrazu veľakrát. Takže tým, že sme stratili kontakt ľudský kontakt s komunitou, ktorá je podporná. Naozaj, že koľko ľudí z nás má naozaj v okolí taký kruh, alebo zo pár priateľov, možno stačí jeden jediný človek, s ktorým sa naozaj môže veľmi úprimne a veľmi otvorene porozprávať bez toho, aby bol súdený, bez toho, aby ho niekto kritizoval, aby ho naozaj videl, prijal. Niekedy stačí len vypočuť. Takže nie sme v tom sami, iba to chcem povedať. A preto možno práve teraz v tomto období, čo je skvelé, si myslím, sa rozmáhajú stále nejaké kruhy, stále sa stretávame už vo Mm. vedomých nejakých skupinách, čo je skvelé, že vlastne sa vidíme jeden z druhého navzájom a sdielaním svojho príbehu človek potom naozaj vie, že aha, a ja to mám takto, nie som v tom sám. To je veľmi veľká úľava a si myslím, že je to aj jeden z kľúčových takých spôsobov, akým môžeme um, znovu sa prinavrátiť do prirodzenosti. Začať sa stretávať vo vedomých komunitách, kde dostaneš podporu, kde si videný presne taký, aký si a kde vlastne nemusíš sa hrať na nič iné. Si to ty a presne taký, aký si skvelý. Je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Čiže aj tento náš štýl života, ktorý sme vytvorili, odstrihnutý, um, sám za seba, kopem len sám za seba, stále sa porovnávam, stále ten taký štýl, súťaživosť a výsledok a vlastne ideme všetci tak cieľavedomo za tým, čo treba a na ostatné sa proste nehľadí. Tak vlastne to sú tie faktory, ktoré nás tam proste do tých ťažkých situácií privedú. Denny, ty si chcela niečo povedať? Som ťa tak videla, či to sa mi zdalo? No, a už mi to aj vypadlo, ale nie. No, to, čo si hovorila, to, že každý kopeme sám za seba a tak ďalej, presne, že to niekedy úplne stačí si navýšiť frekvenciu, vibráciu iba tým, že vlastne sa stretneš v kruhu s tými ľuďmi, niekedy to nemusia byť ani tvoji ako keby priatelia, ale častokrát sa mi stalo, v podstate aj tebe sa to deje, Kristy, že ti prídu ľudia, s ktorými sa ani nepoznáme a za veľmi krátku dobu cítime takú blízkosť a čo som tým ešte tam chcela povedať aj, že sa bojíme byť zraniteľní. Že Mhm, akože máme strach proste ukazovať alebo hovoriť aj o tých našich tieňoch alebo o tých našich ako keby, čo nás to nie je sťažovanie sa, že Ježiš trápi ma, ale proste ako keby, že máme pocit, že potrebujeme proste mať tú masku a byť dokonalí, ale vlastne život je aj tma, svetlo, deň, noc, hej, dobre, zlé. A niekedy fakt, že keď si dovolíme byť autentický, tak to je niekedy naša záchrana, pretože to je to liečivé. Presne, čo si teraz povedala, to je to liečivé, keď dokážeme byť nahý sami pred sebou a mať pritom svedkov. Svedok je ten, čo sedí v kruhu s nami, alebo ten priateľ, ktorý sa na nás díva a nesúdi, on len svedčí. On len je tam a drží nám priestor, aby sme mohli byť aj škaredí, aj blbí, aj neviem aký neúspešný, aj zranený, aj všetky tie potlačené a tie tieňové stránky nás, ktoré sú veľmi dôležité, oni sa nedajú ani odstrihnúť, ani sa potlačiť nedajú, ani zabudnúť sa na nich nedá, pretože nemôžeme žiť proste len v svetlom a v pozitívnom, ako je deň a noc, ako si povedala, ako dýchame, tak sa nadýchujeme, musíme aj vydýchnuť. To znamená, že vlastne my máme aj tieňový, aj ten pozitívny aspekt v nás. A dokým nedokážeme vidieť obidva, dokým obidva sa nedokážu stretnúť a vzájomne objať, tak my nemôžeme nájsť ten mier v sebe a ten pocit jednoty. O čo tu vlastne ide. Ak žijeme stále v dualite a len odmietame to, čo sa nám nepáči, nehovorím, že to je zlé, to sa nám nepáči, to sme si tak označili. A chceme len tú jednu polovičku mince, tak v živote nebudeme mať tú mincu celú a vlastne nič z toho. A to je ten aspekt toho zraneného liečiteľa v nás. Že dokým my si nevytvoríme priestor sami pre seba, aby sme dokázali skutočne načúvať
tým zraneným častiam v nás, ktoré máme, a máme ich mnoho. Či sú Mm. z tohto života, či sú z predošlých životov. Vždy je tam nejaká zranená časť nás, ktorá si vyžaduje pozornosť a z ktorej reagujeme, ktorá stále aktivuje to staré zranenie. Akože, aby som bola konkrétna, aby ste si to vedeli predstaviť. Môžem povedať moje zranenie. Ako je to, čo som vždy cítila, že moje veľké zranenie je, že ma vlastne, že budem nevidená a odmietnutá a že vlastne nepatrím, že ma vynechajú. To je vlastne strach z opustenia. Veľmi, veľmi silný strach, čo máme mnohí z nás. A vždy sa to prejavovalo tým, keď som videla, že sa niečo dialo a mňa tam nepozvali, alebo niekto iné, nejakí iní priatelia, kamaráti niečo začali vytvárať a proste ja som v tom nebola. A moje malé dievčatko, tá moja zranená časť, ktorá sa strašne bála tohto, že vlastne je nevidená, že nemá cenu. A keďže nemám cenu, tak môžem zomrieť rovno. To je vlastne to, bolo to až so strachom z prežitia. Je to väčšinou tieto hlboké zranenia sú späté naozaj, že s tým, že vôbec, aby sme prežili. Lebo keď ma vylúčia zo spoločnosti, tak zomriem. Proste je to hlboký, hlboký strach, možno generačný, nie je to možno iba v tomto živote. A tieto strachy, vlastne, alebo tieto naše časti zranené, oni si nesú, akože to nie je iba jedna udalosť v našom živote, ktorá sa stala a teraz máme to veľké zranenie v živote. Veľakrát sa to nabaľuje a vlastne to zranenie je potom tak hlboké a tak prekryté, že o ňom vlastne nevieme a my reagujeme z tejto našej časti, napríklad tak, že ja som kritizovala, no oni sú hen takí, ja som lepšia, alebo bože, ale toto je buď jedna vec, hej, že oni sú nedostatoční, ja to viem lepšie, alebo potom som reagovala opačne. Som sa bičovala, že aká som ja na houby, vlastne, že som strašne nedostatočná, lebo všetci sú lepší ako ja. A to boli úpadky do depresie, hej, čiže a odsudzovanie a skritizovanie a tieto vlastne obrany, to bola obrana môjho ja, pretože inak by som proste fakt musela uznať, že proste nestojím za nič a môžem si to rovno hodiť. Čiže to nebolo to nikdy myslené zle voči ostatným ľuďom, ale jednoducho moje ja, tá zranená moja časť, si vyžadovala pozornosť, takže som ju potrebovala objať a uvidieť ju, že áno, toto je tá malá Kristýnka, ktorá sa bála, keď mala toľko a toľko rokov, nebudem zachádzať do príbehu, ale všetci máme podobné príbehy. Toto je len model, ktorý som priniesla, aby ste si vedeli dosadiť svoj životný príbeh za to. Keď som mala, ja neviem, 2-3 roky, vtedy sa stalo toto a ma nechali opustenú, neviem čo, vylúčili a ja som vtedy pocítila veľký strach. Zranenie tam zostalo, hej, a odvtedy vlastne reagujem istým spôsobom. A niektoré situácie spúšťajú vo mne tento strach. A ja nevedome, z toho, že nevidím túto moju zranenú časť, reagujem nejako. A vôbec to nie je užitočné pre môj život, pretože to nemôže byť užitočné. A stále reagujem z tohto zranenia. Čiže spôsob, akým nahliadnúť na túto zranenú časť, ako ju objať, ako ju vyživiť a povedať jej už, lebo teraz sme už dospeli, teraz to už vieme urobiť, povedať jej, nemusíš sa báť, doplniť si vlastne to, čo som nedostala vtedy. To stačí, to nie je nejaký veľký proces, to stačí si len uvedomiť v tej chvíli a len napríklad sa objať a uvedomiť si, OK, teraz reagujem z pozície môjho zraneného vnútorného dieťaťa. Je to OK? Ten človek alebo tá situácia, to nie je objektívne, ako to vidím. A to úplne niekedy stačí. Toto je jedna vec, ktorá potom sa začne ako keby objavovať a my tie tiene budeme mať nasvietené. A už keď sú nasvietené, už nie sú v podvedomí a už nás neovládajú nevedome, tak vtedy vieme s nimi niečo robiť. Oni sú veľmi hlboko v nás. My ich nikdy nevymažeme, tie zranenia, ale budeme vedieť zareagovať Mhm. inak. Budeme vedieť sa zariadiť proste úplne Mhm. inak, aby nám to neopakovalo tie isté situácie, aby sme sa nezaciklili, aby sme začali tvoriť vedome. Lebo my si vyberáme, ako si Denny povedala, myšlienka tvorí náš život. A aké myšlienky máme? Aké emócie máme? Každý boží deň. Aký si vyberáme, to si vyberáme. Lenže keď reagujeme stále z toho zranenia, keď ten strach je tak hrozne silný, ktorý presakuje cez každú jednu situáciu, vidíme, stále vlastne nás to ovláda, tak vlastne my nemôžeme tvoriť vedome ten náš život. Hlasím sa. Áno,
Čiže toto, čo Kristy povedala, s tým, že naše myšlienky tvoria náš život, lenže a naše pocity a emócie, to každý poznáme dobre, že niekedy proste cítime tie pocity, emócie, myšlienky, máme také čudné a nevieme prečo a čo s tým. A teda nástroje, teraz je super mať poznanie a nástroje, ako to zmeniť. A tým, že obidve sa tomu venujeme celým srdcom už skoro 15 rokov, obidve dosť podobné máme, akože len každá v tom svojom, tak sme prišli aj na to vlastne, že jednoducho tie myšlienky, emócie a pocity, alebo tie myšlienky a emócie je možné zmeniť vďaka telu. Hlavne vďaka relaxácii v tele alebo vďaka pohybu v tele. Lebo to, keď vás niekto začne sprevádzať do tela, keď vás vlastne ako keby odpojí, dôležité je na chvíľočku ako keby odpojiť tú mysel, poslať ju na dovolenku, nech konečne si oddychne, lebo ona tiež potrebuje dovolenku, naša mysel. Naša mysel je super nástroj kreativity, tvorivosti, akože netreba sa na ňu hnevať, ale častokrát nám dokáže zničiť život. Buď nám ho dokáže vytuniť úplne naozaj, však sami sme z Kristy toho dôkazom, že krôčik po krôčiku sme nabrali tú odvahu pustiť to, že budeme pracovať proste od 8 do 5, ale niekedy pracujeme aj viac, že? Ale ako keby, že budeme robiť niečo, čo nás nebaví. Proste to je absolútne, v mojom prípade, keďže som citlivý človek a že mám vlastne, tá duša má silný navigačný kompas, tak vlastne ja si nemôžem ani dovoliť robiť niečo, čo mi nedáva zmysel, pretože okamžite to začnem cez tie pocity v tele. Buď príde úzkosť, alebo ja neviem, zažila som aj panické ataky, to je dlhý príbeh všetko. Ale vlastne k akému poznaniu, pochopeniu som prišla, um, je, že naše telo je náš najmúdrejší nástroj, ktorý máme. A či už ja cez tú jogu srdcom, ako som to takú hlbokú vedomú relaxáciu a rôzne asány alebo posvetnú geometriu tela, kde sa telo opravuje, lieči, lebo cez zmenou fyziológie alebo fyzionómie tela sa mení psychológia mysle. Čiže, alebo potom Kristi cez pohyb, to vám porozpráva zase ona, že vlastne takisto hudba, pohyb, niekto vás vedie do toho tela, vy sa hýbete, mysel za chvíľočku odíde a vy zrazu sa ocitnete v tej energii svojej, tá duša zrazu sa tam ukáže, začne vám šepkať, začnú prichádzať pochopenia, poznania a ako náhle nadobudnete alebo nadobudneme nové poznanie a pochopenie, tak ako náhle sa posunieme vyššie vibračne alebo frekvenčne a to nové poznanie, keď nám príde, to každý cez seba zažije, tak už potom nie je viac cesty späť, iba vpred. Lebo ja tu stále hovorím a za tým si stojím a je to proste tak, poznanie je viac než zlato, lebo keď máte vlastne tú mapu k tým pokladom, máte to poznanie, ako sa seba uzdraviť, ako premeniť tie myšlienky, alebo ako pracovať, premeniť tie emócie, alebo ako pochopiť tie pocity. Keď máte tú mapu, že ako to vlastne pochopiť, ako si to desifrovať, rozpliesť proste, no tak to je. Predstavte si, že máte manuál na seba. Že máte manuál, že vlastne každý sme nejaká duša v tele, duša a vedomie v tele. Hej? To asi určite už nie je cudzie nikomu toto slovo a komu je, tak skôr či neskôr príde na to, že tak ako sme hmotné bytosti, alebo aj v hmote žijeme, máme 50, sme proste aj hmot z hmoty, ale zároveň sme energia. Proste to duchovno sa nedá už predtým zatvárať oči a môžeme to vidieť v tomto svete začínajúcom viac a viac, ktoré viac a viac sa všetko zjemňuje, viac a viac všetko cítime. Však to vidíte sami, čo sa deje vo svete a tým, že to študujeme, tak vlastne sa tomu venujeme a nám to ukazuje ten celý obraz toho, že čo sa vlastne deje a všetkých, ako kolektívne, ako celú zem, každého jednotlivca nás to tlačí do vývoja toho vedomia, pretože majská civilizácia, iné civilizácie tiež bolo nejaké vedomie proste. A každé vedomie, to vedomie, vlastne my sme tiež vedomie, my sme útržok. Proste v nás je vedomie, ktoré je súčasťou niečoho obrovského. A každé vedomie sa túži vyvíjať a rásť. Každá duša túži vyvíjať a rásť. A keď
živote stagnujeme, alebo cítime, že sa nám dejú teda tie rôzne, ja neviem, krízy, choroby, nešťastia a proste sme úplne zatrpkli, alebo proste všetko zlé, tak, alebo teda hlavne aj choroby psychické, fyzické, tak to sa nám deje preto, že sme proste, že to vedomie a tá duša túži buď po zmene, alebo túži ísť vyššie, do vyšších frekvencií, lebo stále chceme ísť vyššie, stále chceme ísť bližšie k tomu zdroju, k pochopeniu tej božskosti, ako, alebo toho svetla, tej existencie a čím viac vlastne sa trošku zaujímame o to, že odkiaľ sme prišli, čo je naša pravá podstata a tak tým viac potom máme pokojnejší život, tým viac proste žijeme väčšiu blaženosť, pokoj, relaxáciu, pretože pochopíme, že prirodzený stav našej duše je stav relaxie a my sa len počas života na to rozpamätávame a naozaj sme sem prišli hlavne prežiť nejaký chvíľočku toho života, kratučký okamih, keď to porovnám s vývojom ľudstva alebo celej planety, tak čo sme tu proste sekunda a my sme sem prišli jednoducho hlavne oslavovať život, ako sa hovorí, tancovať, spievať, prepájať sa a na to všetko potrebujeme mať, ale poznanie toho, že sme všetci naozaj ako keby súčasťou a hlavne teda najskôr poliečiť to seba, otvoriť to srdiečko, pochopiť, že nie sme naša mysel, upratať si myšlienky, myseli ako záhrada, proste vytrhať tú burínu rôznych projekcií a rôznych somarín, čo si tam dávame na základe podmienenia ešte z detstva, od rodiny a to by si mala, tak by si mala tú takú robotu a toto musíš, lebo nebudeš mať dôchodok a všetky tie iluzórne istoty, ktoré od malička nás vlastne nás učili, pretože aj politika, systém vlastne píše tie osnovy učebné, kde vlastne oni chcú nás oddeliť, separovať. Proste urobiť z nás to, že separé robot, robíš toto, dostaneš toto, budeš sa mať dobre, ale budeš mať veľa peňazí, budeš sa mať dobre, bude ti dobre, čo je vlastne pasca, pretože vymieňame čas za peniaze a tými peniazmi si kupujeme iba veci, ktoré nás potom držia a potom sa bojíme si slobodne niekde odletieť alebo zmeniť to v živote, lebo máme veľa vecí, lebo sa bojíme odsťahovať, lebo proste veci sú proste záťaž, ako keby energetická tiež. Ale už to iba dokončím, nech sa nezamotávam. Čo som tým chcela povedať je, že vlastne celý život, ako sa narodíme, tak sme podmienovaní, ako si už povedala, ako by sa malo žiť a čo by sme mali robiť a taký strach, hen taký strach a budem radšej pracovať, aby som mal na dôchodok. A vlastne prežijeme život v tom nejakej ilúzii a stále čakáme, že niečo urobíme, až keď deti odrastú, až keď sa ožením, až keď príde ten správny partner, alebo proste je tam toho veľa, však to poznáte. Ale to je celá, to je proste, to je pasta, to je proste ilúzia, to je tá mája. A vlastne cez vďaka joge, alebo teda movement medicine, tanečnej teda meditácie, alebo ako to nazvať, alebo teda vďaka joge, to tiež veda o duši, tak cez telo nám prichádza to poznanie, ako tú pascu odhaliť a nežiť, vystúpiť z nej a chápať to, že naozaj sme tu proste prišli oslavovať ten život a vedieť, učiť sa tie správne nástroje, ako sa poliečiť, ako sa dať do rovnováhy, ako vlastne žiť v prítomnosti, pretože život sa deje len v prítomnosti. A keď sme chytení v pasti minulosti alebo obavy z budúcnosti, čo bude, ako bude, tak vlastne tam sa potom tiež štartujú tie choroby kadejaké cez tú našu myseľ. Alebo myšlienka, vedomie sa dokáže uzdraviť alebo ochorieť a zomrieť. Jediná myšlienka nás dokáže zabiť alebo nás dokáže uzdraviť. To je absolútne, čiže keď vedomie sa dokáže uzdraviť, to je všetko je možné. Ja tým, že som to zažila extrémy, však som žila naozaj v raji, aj niekde v džungli a úplne blaženosť totálnu a zároveň som si potriasla aj ruku s Luciferom párkrát v pekle, tak a bola som veľmi blízko toho odchodu tam hore, lebo som myslela, že to nedám, proste, že sa zblázním, že to fakt bolo. Tak vlastne vďaka tomu, že som zažila tie extrémy, tak viem pochopiť ľudí, čím si prechádzajú, keď si tým prechádzajú ale zároveň viem, že každý sa dokáže, alebo každý dokáže nájsť tú cestu,
každý sa dokáže stať tým svojim zraneným liečiteľom, tým archetypom toho zraneného liečiteľa, čo znamená, že cez zranenie, vďaka tomu zraneniu pochopiť, že wow, idem toto študovať, idem tam, idem toto vyskúšať a vlastne sa polieči človek, lebo nájde niečo, nájde tú cestu, lebo kto hľada, nájde, to poznáte všetci. A kto nehľadá a sedí doma na gauči a pozerá televízor, počúva rádio, tak hold, nič sa mu tam nezmení, skôr to pôjde horšie, lebo médiá sú naozaj veľmi silný nástroj, ktorý v dnešnej dobe je veľmi manipulačný nástroj, takže tam sa treba tiež odpojiť od toho a jedine návrat k prírode, harmónia, stretávanie sa s podobne vibrujúcimi ľuďmi, kde cítite, že proste je srdce otvorené a kde sa vidíme srdcom, kde sa vidíme ako duše a to určite aj Kristý, nedávno sme sa o tom rozprávali, že vidieť sa navzájom, že sme si sem všetci prišli navzájom pomáhať, spoločne rásť, tvoriť, raz sme ja hore, dole, alebo dole, raz ty, proste vzájomne si takto odozdávame, na čo sme prišli a každý má niečo a spoločne, keď to dáme dokopy, tak vlastne sa stúpa to, my ideme vyššie, vyššie, vyššie a potom už tie strachy a to vonku, čo sa deje, tá druhá hra, tak už na nás nemá ako keby dosah a tým pádom vlastne žijeme taký trošku iný svet, takzvanú, nechcem to veľmi nejak, proste sa to volá tá nová zem v úvodzovkách, alebo ako to dať inak doslov, proste, lebo naozaj na zemi je fakt krásne a je škoda premárniť čas čakaním a neviem na čo proste, jednoducho je podľa mňa najlepšia investícia, akú ja som v živote urobila vždy a bolo ich dosť, bola do môjho nejakého štúdia, do sebarozvoja a nelutujem ani korunu a aj keď už by som za to mohla možno si kúpiť malý vrtuľník za to všetko, za tých 15 rokov, ale jednoducho preto si tak vážim to poznanie, to, ktoré som investovala, ktoré mi dáva pokoj v duši a vlastne úplne neskutočnú hojnosť vo všetkom. A pritom nepotrebujem mať milióny, ale cítim sa obrovsky bohatá, mám slobodu, mám čas, cítim harmóniu, pokoj, som zdravá, mám neskutočne krásnych priateľov a tak ďalej. A to asi všetko poznáte aj vy, ale to je všetko. Áno, díky, Takže Denny. ide to Ešte každému. napadlo, priatelia, že ak máte akúkoľvek otázku, chcete sa konkrétne niečo spýtať, alebo niečo vám napadne, že o čom by sme ešte mohli niečo rozviesť, tak pokojne nám napíšte do chatu, budeme veľmi radi. A potom aj tí, ktorí to pozerajú zo záznamu, tak nám môžu napísať vlastne správičky a my sa môžeme k tomu ešte vyjadriť, ak teda budeme cítiť sa kompetentné a budeme A tie vedieť. otázky mi môžete napísať na Facebook alebo kde, lebo ja mám tu aj počítač Ne, ne, otvorený. toto na Zoome asi nie. Na Zoome, Neviem. hej, to tu niekde vyskočí. Hej, Možno. tuto to vyskočí dole na Zoome. Dobre, dobre, dobre. Dobre, a ja som len chcela povedať, že vlastne k tomu, ako uchopiť. Vlastne stále sa tu bavíme o tom, že dobre zranený liečiteľ, už to chápeme, tu chceme nejaké dary pochopiť, aké tu máme, chceme tu žiť krásny život a chceme konečne sa dotknúť toho zranenia, objať ho, vyliečiť ho, aby sme mohli žiť ten svoj plný potenciál. O to nám tu ide, hej? O tom to je aj tá debata celá. Ako aktivovať, alebo ako objaviť, ako si dovoliť žiť svoje dary, ktoré nesieme a naozaj ten naplnený život, ktorý má pre nás zmysel. V ľahkosti, naozaj v hojnosti, v tom, o čom všetci rozprávajú, v šťastí, v Hmm. radosti. Ako to Ako? urobiť? Denny, ty si to už spomínala. Proste my sme tu ľudia, dobre, sme nejaké duše, ktoré máme telo. Preto sme v tele, pretože my máme tú skúsenosť nadobnúť cez toto telo. A tá škola života, prečo sme tu vlastne, ako máme objaviť to naše zranenie, ako ho vyliečiť, ako ten dar vlastne priniesť, je cez telo, je cez zážitok, cez telo. Čiže je síce super čítať, ja nehovorím, to je veľmi dôležitá časť toho celého nášho vývoja a pochopenia a je vedieť a mať aj informácie, ale tie informácie nestačia. Jednoducho, keď niečo viem, ešte neznamená, že sa niečo mení. Zmena naozaj v živote nastane až vtedy, keď sa tá zmena stane v tele. Čiže keď dokážeme sa stať, doslova vteliť cez telo tú našu
mm, tú našu možno vysnívanú verziu alebo to, čo naozaj chceme. Jednoducho začať konať v hmote, začať sa tak cítiť, začať tak myslieť, ako si prajeme naozaj žiť. Lebo každá jedna myšlienka a každý jeden pocit záleží. Tento pocit v tejto minúte tvorí nasledovnú minútu. Nasledovná minúta, nasledovnú hodinu. A dnešný pocit a dnešné myšlienky, ktoré mám, vlastne sú semienkom preto, ako bude vyzerať môj zajtrajšok. Čiže kedykoľvek, priatelia, toto je strašne dôležité, hlavne v týchto časoch, keď sa to celé láme a naozaj vybračne ideme veľmi rýchlo a vysoko, je dôležité si hlídať, dávať pozor na to, na čo myslíme. Kedykoľvek sa pristihnem, že idem do negatívnych myšlienok a idem do tých starých programov a vzorcov, si poviem vedome stop, zastavím sa, nadýchnem, vydýchnem, idem do tela, dýcham. Stačí dýchať a povedať si stop. Naozaj toto chcem vytvárať ďalej. Páči sa mi to? Som spokojná so svojím životom? Ak áno, pokračuj. Ak nie som spokojná, tak v tom momente poviem ne, ja si vyberám niečo iné. A to je vlastne tá sila v nás, čo si môžeme vybrať, čo chceme žiť. To je veľmi dôležité s týmito myšlienkami. No a keďže obidve pracujeme cez telo, máme nástroje na to, aby sme... Ja mám svoju cestu za sebou, ktorá mne ukázala, ako sa stretávať so zraneným liečiteľom. Môžem hovoriť za seba a cez tanec, cez vedomý tanec, cez pohyb. Movement medicine, čo študujem a vlastne som aj vyštudovala. A vždy, keď som sa dostala do hrozného stavu, keď mi bolo najťažšie, keď som prežila tie najťažšie životné skúšky. Jedna z mojich veľmi, veľmi ťažkých skúšok bola 5 rokov dozadu, keď som stratila bábätko, o 8 mesiacov na to tatina a o ďalších 6 mesiacov som znovu stratila ďalšie bábätko, ale už v 5. mesiaci tehotenstva. Čiže to bolo a to prvé tiež bolo v prvom trimestri. Čiže to bolo ako keby, že jedna strata, druhá, tretia, bolo to, takto som to dostala, že ako balíček, nech sa páči, toto je smrť, dobrý deň, ja som smrť, zoznáme sa. A to boli obrovské portály, ktoré sa v tej chvíli otvárali. Bola to naozaj, srdce bolelo, všetko sa zrúcalo, celý svet, lebo sú to veľmi ťažké situácie, keď človek vlastne stráca svojich blízkych a keď sa takto konfrontuje s niečím. Ale v tom momente ja som istým spôsobom, jediná vec, čo mi zachránila vtedy, aby, aby som bola bdela v tom celom, lebo som vedela, že je to, OK, deje sa to, už to neviem zvrátiť, už sa to stalo. Čo teraz s tým, ako ja cez to prejdem bez toho, aby som sa v tom máchala možno 2 roky, alebo zasekla v tom, alebo môže sa stať hocičo, každý to nejako inak vníma. Mne pomohol vlastne pohyb vždy. Ja som vždy v každej tej najťažšej situácii, keď to strašne bolelo, vždy som sa hýbala a začala som tancovať. Eh, Spievať, tancovať. Bolo to paradoxné, ale vedela som, že ja s tou energiou, ktorá je vo mne, musím niečo spraviť, začať ju kanalizovať. A ako náhle som dovolila môjmu telu, nech vyjadri všetky tie emócie, ktoré tam boli. A bola som naozaj v kontakte, fyzicky, naozaj s telom. Bola som strašne veľa so zemou v kontakte. A v prítomnosti, tak sa mi otvárali obrovské brány. Som povedala, že portál. A odrazu som bola schopná vidieť, lebo so smrťou vždy prichádza veľké poznanie a veľké požehnanie. Ono to je jedno s druhým. Som videla, že som sa dokázala ako keby odosobniť od toho, že to nie je, že Bože, ja chuďatko, čo sa mi stalo, ale odosobniť sa od toho celého, že sa to deje. A vždycky som si povedala, deje sa to pre moje najvyššie dobro a je tam brutálny darček. Ešte nie som schopná ho vidieť. Viem, že tam je, ale neviem ešte ho. Teraz ho nemôžem ani vidieť, ani okúsiť, lebo ešte potrebujem si odsmutiť, ešte si potrebujem odžiť to, čo si potrebujem odžiť. A človek potrebuje naozaj v takýchto stavoch si dovoliť cítiť. Cítiť, naozaj plakať, mať emóciu, nepotláčať to. Nehrať sa na frajera, že je to OK, že je to fajn. Naozaj sa dovoliť prejsť celým tým procesom. A keď ideme do emócií, vždycky je veľmi dobré začať robiť cez telo, pretože tie emócie sú v tele. Jednoducho sú. A keď to podporíme procesom, nejakým pohybom, ktorý je prirodzený pre nás všetkých, že to podporíme a dovolíme a naozaj, že tomu vytvoríme taký, že OK, teraz
si idem smutiť a idem naozaj smutiť, že si to dovolím naplno, na 100% prežiť celé, tak potom to môže odoznieť a ja môžem prejsť do ďalšej fázy a môžem otvoriť potom cestu. Lenže my, keď sa zasekneme v nejakej z tých fáz, že nedožitý proces, akýkoľvek, tak vlastne potom tá energia stagnuje, potom tam máme to zranenie a už si to prenášame ďalej a ďalej. A život je tak múdry, tak inteligentný, že vždy nás postaví pred ďalšiu a ďalšiu situáciu, aby sme si tie No. nedohrané situácie mohli doprežívať. Pretože o tom je tá karma. Keď si to už doprežívame, keď to celé pochopíme a uchopíme celé ako Mm. lekciu, tak ten darček takto príde. A ja som dostala obrovský darček za každé jedno to obdobie. Um, aj za túto teda trilógiu smrti, ktorú som dostala celkom v intenzívnom balíčku. Prišlo nádherné poznanie. Ťažko sa o tom hovorí. Odrazu som vedela, som precitla v tom, že uh, to celé tu, čo hráme, je jedna veľká hra a že vlastne je to doslova to, že tu môžeme byť, je prejav veľkej lásky stvoriteľa. A každá jedna situácia, každý jeden človek, ktorého stretnem, to nie je náhoda, ale je to príležitosť uvidieť seba, lebo my sme zrkadlo, spoznať sa, kto som. Naozaj, že to bol taký, ako skôr by som povedala, kvantový skok. Ťažko sa o tom hovorí, bola to zmena perspektívy mojej, alebo paradigmy, ešte Mm. lepšie povedané. Už som nevidela svet cez rozum, ale viac cez srdce, cez lásku. To bolo také otvorenie. A to bolo vďaka tomu, že som to istým spôsobom nejako veľmi, veľmi dobre ustála a v tom mi pomohol pohyb. Movement medicine bol tam a ja som tancovala každý deň, lebo viem, že keď si dovolím ísť cez telo, potom hlava pochopí, neskôr pochopí, určite áno. Ale nepotrebuje vedieť, Mm. potrebujeme si dovoliť byť v tele, preto sme tu. Takže to som chcela povedať k tej metóde, ktorá mne pomáha. Ako sa dotknúť všetkých zranení, ale nie tak, že ich znovu prežívam a trpím. To nie. Práve, že v bezpečnom priestore ja ako suverénna bytosť, absolútne vedomá, idem sa pozrieť a objať tú moju časť, lebo to nie som ja. Ja sa nestotožňujem len s tou zranenou mojou časťou, lebo ja mám milión častí. Všetci máme. A niektoré sú zranené a niektoré sú mega silné. A to všetko sme my v tej totalite, lebo vtedy sme naozaj, že otvárame potenciál. To teraz myslím povedal, teraz ho budem parafrázovať, ale Jorge to povedal, Retail Hawk, nádherný človek, ktorý tu pôsobí na Slovensku. Som bola na Vision Queste s Jorgem teraz nedávno, takže on povedal, že vlastne až keď sme schopní uh, prijať a objať a povedať áno všetkým tým našim častiam, čo všetko sme, tak až vtedy môžeme dokázať rozvinúť ten celý potenciál, ktorý tu máme ako bytosť. Ale ako náhle je tam jedna z našich častí, ktorú nechcem vidieť a nepríjmam, tak nie sme schopní s tým potenciálom proste pracovať. Čiže za mňa je to o totálnosti, totálnosť. Všetko to sme my, to je jednota. No a treba sa dostať cez tie pocity hanby, strachu, hlavne strachu väčšinou, alebo neprijatia, alebo všetkých tých hnevov a smutkov a je to proste to srdce, tie pocity nás učia. Preto treba robiť cez telo. To som chcela dodať, čo sa týka Aho. metódy, Áno. ako pracovať, ako sa dostávať k tomu zranenému liečiteľovi alebo k hoci ktorej tej zranenej časti. A ten retreat, čo budeme vlastne spolu s Denny robiť, je 25. až 28. septembra na Pramení života, sa takisto volá Zranený liečiteľ a tam budeme vlastne vytvárať tento priestor pre nás všetkých, aby sme sa v bezpečnom prostredí naozaj mohli pozrieť na tie časti v nás, ktoré si pýtajú tú pozornosť, ktoré sú tie kľúčové. Keď ich integrujeme, keď ich naozaj uvidíme a zvedomíme si ich, tak vtedy môžeme naozaj prebudiť toho zraneného liečiteľa, dotknúť sa toho archetypu, doslova ho vteliť, ten archetyp do nás, lebo my ním sme istým spôsobom. Archetypy sú len také obrazy, ktoré nám môžu pomôcť, lebo sú to nejaké kvality, nejaké aspekty ľudskej povahy,
ľudského bytia a my vlastne sa cez ne môžeme iba priblížiť. Oni nám pomáhajú. To nie je niečo, čo musíme ako keby niečo konkrétne, len nám pomáhajú. Takže ja veľmi rada používam tieto metafory. A len každý si to môže predstaviť ako len chce. Každého zranený liečiteľ môže vyzerať inak. Ale keď sa rozhodneme naozaj sa postaviť do ňoho a stať sa ním a prestať sa báť proste svojho vlastného tieňa, lebo to je len tieň, on nám neublíži. On stále klope, halo, halo, tu som, už ma vidíš, prosím ťa, tu som, objíma a ja ti ukážem proste tvoju silu, lebo v tom zranení, v tých tieňoch je Yes. uväznená naša životná energia, tá nevyužitá, ten potenciál, ktorý tam je len tak je, ale je odložený. Dokým my to Mm, naozaj neuchopíme a nepovieme, OK, tak ja idem žiť naozaj môj život, tak je to také len, cítime, že není to naplno, v tomto sa mi nedarí, toto neviem. Takéto je, ten život je taký nejaký. A všetci mm. túžime po naplnenom živote. Takže o tom to bude. Nebudeme tam liečiť hlboké traumy s štýlom psychoterapeuti, pretože od toho tam nie sme, ale sme tam o to, aby sme vám dali nástroje, ktoré nám fungovali, ktoré sú nielen nám, mnohým ľuďom, ktorí nám fungujú, aby sme mohli vlastne sa stať Začať samým sebou, začať začať robiť. písať nový príbeh, pretože ako si povedala, prítomnosťou si tvoríme budúcnosť. Keď zmeníme niečo v prítomnosti, vlastne na tom pobyte to budeme krásne eh, povedané prepisovať proste, tak vlastne potom sa vám bude meniť aj tá budúcnosť a to je aspoň pre mňa vždy najväčšou odmenou tohto všetkého, čo ja robím a tvorím a prečo ma bavia pobyty, pretože vidím výsledky a počúvam potom vaše spätné väzby alebo od ľudí a vidím, ako sa im menia tie životy, či čo naozaj chcú a čo tam vlastne to pocítia, tak vidím tie zmeny a to je úplne nádhera, že vlastne keď človek na niečo príde, na to poznanie a tým, že to vlastne a z Kristy to zrejme máme tiež v tej mape duše, ako keby naše. No proste to tam máme ako takú predispozíciu. Každý máme na niečo talent, každý máme nejaký dar, každý máme proste nejaké poslanie v odzovkách. Žiť svoju plnú esenciu. To je naše najväčšie každého poslanie, je žiť svoju esenciu. Aj o tom bude reč tiež na pobyte, alebo tak cez rozbory genových kľúčov. Ale čo tým chcem povedať je, že vlastne to napríklad mojou esenciou, alebo aj Kristy, takisto je archetyp učiteľa, ja som zase iný archetyp, že vlastne nás naplňa vám odozdávať to, čo sami študujeme pre seba a na čo sme prišli, že nám to pomohlo žiť viac v slobode, v harmonii, v ľahkosti. Prečo to robíme? Pretože proste sme toho plné a ten pohár sa chce vylievať a proste a čím viac šťastnejších ľudí a zdravších a spokojnejších a slobodnejších, tak tým všetci z toho benefitujú, aj my. A ešte chcem len dodať, že z Kristy sme mali pobyt, to je 2 roky dozadu. Sa mi zdá, že minulý rok, ale to už je 2 roky dozadu, ten čas letí. 2 roky dozadu a to sme mali prvýkrát náš spoločný pobyt, volal sa Vnútorný alchymista. A tam akože na tom pobyte to nám bolo obidvom ukázané, že my dve, keď sa akože tieto energie a to, čo zdieľame, alebo učíme a zdieľame vlastne, spojilo, to bolo ako yin yang, proste relaxácia v tele, pohyb v tele, tak to bolo tak silný pobyt a pre všetkých ľudí tam sa diali, ľuďom prichádzali vhľady, proste to bolo nadpozemské, vesmírne. Kopec ľudí, no proste je to super. Ja to nejdem chváliť, Máš akože tu veľmi, takú veľmi si otázku. prajem. Áno, ja len, že si prajem, aby sme aj tento rok sa stretli a tí, čo tam máte byť, tak tam verím, že budete a opäť zažijeme niečo vesmírne krásne a čo nás posunie všetkých. To je celé. Otázka. Áno. Ty Máš tu uvidíš? otázku. Peťa sa chce spýtať, že či keď si mala depresie, či si brala antidepresíva, alebo si to zvládla bez nich, alebo nejaké bylinky? Jasné. Dobrá otázka, Peti, ďakujem. No, tú prvú epizódu som skúšala robiť všetko možné, aby som antidepresíva nezačala užívať. Proste všetko možné, lebo ja som antichemické, ja proste mám rada prírodné veci a tak ďalej. Nie, keď nemusím, tabletky do seba nedávam ani vôbec. A lenže ten stav sa mi tak zhoršoval, že to sa už nedalo proste vydržať. A kto to zažil, tak to chápe. Takže ja som potom začala užívať antidepresíva a
tak ako som ich odmietala a kritizovala a každého, kto užíval antidepresia, by som kedysi som myslela, Ježišmaria, aký je to slaboch a dá si tabletku a neviem čo. Tak za mňa ja len ďakujem, že v tomto prípade, že nejaká chémia takáto existuje, pretože podľa mňa zachraňuje mnohým ľuďom životy, ale zároveň ona, pre mňa antidepresívum je, ako prirovnala by som to k plávajúcemu lesu, ktoré keď sa topíte na rozbúrenom oceáne niekde, už sa proste topíte, už viete, že máte proste, ja neviem ako dlho chvíľočku, už a vlastne hodia záchranné koleso. Tak to je to antidepresívum, ktoré v mojom prípade neboli nejaké silné, že by ma úplne, ale aspoň mi pomohli spať a pomohli mi zregenerovať tú mysel tak, aby som postupne sa z toho dokázala dostať. Takže bolo mi hodené pomocné koleso a postupne som mesiac, dva trvalo. Oni zabrali väčšinou za týždeň, za dva plus minus, ale potom chvíľočku to trvá všetko. Za mesiac, dva vlastne, keď už som potom dokázala zase plávať a keď už som prišla na to, že dokážem sama plávať v tom rozbúrenom mori, tak som jednoducho nepočúvala doktorov, ktorí, alebo čo sa aj píše a hovoria doktori, že by to človek mal užívať celý život, alebo dlhšie a 2 roky aspoň, alebo tak. Ja som to postupne vždy vysadila a potom v podstate som to študovala ďalej aj, aj cez aj veľa mám príbehov, veľa okolo toho. Potom som to rôzne vlastne sa snažila chápať aj cez šamanskú medicínu. Mikrodozovala som San Pedro, to je taký kaktus, ktorý tiež mi pomohol sa spájať s vedomím, s dušou, ale to je na veľmi, veľmi dlhé rozprávanie a veľa príbehov. Čiže to len zhrniem, že za mňa, keď je veľmi, veľmi zlé, tak absolútne odporúčam antidepresíva dočasne a nebať sa, že sú návykové alebo niečo také. Proste ja som ich užívala 3 mesiace, tuším, najdlhšie asi 3 mesiace, dlhšie nie. A, ale to je môj prípad. V tomto je tak každý individuálny. To ako keď máte, ja neviem, nejakú inú chorobu fyzickú, tak každému pomôže niečo iné. Proste to treba veľmi, preto je dobré, ja som mala šťastie v tom, že som, alebo že študujem teda to prepojenie telo, mysel, duša, a vlastne ako keby viem, že nie som moja myseľ a tak ďalej, takže vlastne ja som ako keby vedela takú tú teóriu všetku, ktorá sa mi nedala úplne aplikovať do praxe, pretože to nešlo kvôli tej chorobe. Keď raz máte zlomenú hlavu, tak sa nedá vyliečiť za myšlienkou, alebo teda myšlienkou, no. Postupne to proste ide, postupne. Záleží, ako ste hlboko. A len chcem povedať, že každého je to veľmi, veľmi individuálne, aby ste ma nebrali za slovo, že teraz je veľmi dôležité si naciťovať cez to telo, cez pocity tela, že čo je správne, nie je správne. Preto je výborná vec meditácia. Čím častejšie, aspoň každý deň, 5-10 minút denne, proste si sadnete, ja to robím každé ráno, aj teraz večer po tejto našom rozhovore, tu si sadnem a chvíľočku budem v tichu pozorovať, čím častejšie si doprajete meditáciu aj nielen v tom pohybe, ale vlastne aj v tom zastavení, kedy sa telo nehýbe, ale v tom pozorovaní, tak vlastne si vybudujete v sebe takú schopnosť pozorovateľa. A byť pozorovateľom a mať odstup, wow, to je obrovská sloboda, to je obrovský dar. Lebo to potom vlastne, no, s tým sa dá krásne. A to všetko vám budeme zdieľať na tom pobyte. To teraz už budeme končiť, lebo je neskoro. Ja len, že veľa sa dozviete, kto príde, tak sa veľmi teším, že to budeme s vami zdieľať. 14-15 rokov poznania, ktoré sme obidve študovali vo svete, každá na iných miestach a v tom svojom. Ďakujem, Denny. Tak keby sme to tak mohli zhrnúť, tak sme vlastne, chcela by som to tak akože skúsiť, že zhrnúť, že čo sme povedali. Všetky vlastne naše ťažké životné situácie, do ktorých sa dostávame, sú väčšinou presne preto, že ideme tým nesprávnym smerom. Tak ako sme tu neboli, tak ako nemáme ísť jednoducho, tak ako si tu naša duša nenaplánovala a my ideme niekam úplne inde. A vlastne to naše vyššie ja nás tým vlastne chce vrátiť na tú správnu cestu, kadiaľ máme ísť. A keď sa dokážeme počúvať tieto symboly, tieto znamenia, ktoré neustále k nám prichádzajú. Hlavne cez intuíciu to cítime. Odrazu niekde v bruchu vieme, že toto není v pohode. Ale hlava mi hovorí, že to tak je samozrejme v pohode, všetci to tak majú. Ale niekde a takéto malé, drobné upozornenia začneme ignorovať, tak sa potom môžeme zacykliť a dostať sa do tých ešte ťažších situácií. Čiže našou úlohou je začať si všímať
tieto drobné znamenia, začať počúvať svoje telo, pretože telo vie, telo má všetky, telo nás vedie vždy správne. Intuíciu a brucho. Začať počúvať a srdce a ísť za tým naozaj, čo nás baví a rozhodovať sa vedome. Byť len v takej spoločnosti, ktorá nám robí dobre. Naozaj, že nenútiť sa pre niekoho robiť blbé kompromisy alebo robiť veci, ktoré nás fakt netešia len preto, že mali by sme alebo sa to od nás očakáva. Jednoducho v prvom rade sa postarať o seba a rozhodovať sa za seba. Čo je najlepšie pre mňa, je najlepšie aj pre druhých, pretože my sme jedno. V istom okamihu zistíme, ja viem, že to teraz môže znieť veľmi vzdialene, ale v jednom okamihu zistíme, že tí druhí neexistujú, že je iba jedno. Čiže presne to, čo robím sebe alebo druhým, tak vlastne je to naopak, robím to sebe alebo druhým. Chápete, čo som chcela povedať? Ale že vlastne na toto fakt, že um, sú veľmi fajn, keď sa stretneme v jednom kruhu, keď si môžeme prejsť v bezpečnom prostredí, možno aj počas retreatu, alebo možno vaša cesta vás zavedie do nejakých iných kruhov alebo inou metódou. Ale keď môžeme si dočasne, aspoň dočasne zažiť naozaj vysoký stav vedomia alebo vibrácie, vyššej frekvencie, aby sme aspoň chvíľočku v ňom mohli dosadnúť. Okúsiť to, aké to je žiť, keď si dovolíme naozaj byť v tom vyššom, v tom, kde môže naša duša prekvítať, kde naozaj môžeme byť sami sebou a Som autentický potenciál. No, potenciál. Keď sa toho dotkneme, aspoň na chvíľočku, aby sme, a potom samozrejme dostanete aj veľmi veľa odporúčaní, ako sa v tom udržať, lebo vlastne o to ide. Nie, že len chodiť z retreatu na retreat a z kurzu na kurz a potom vlastne prídem domov a všetko zabudnem a znovu idem dookola to isté prežívať. Dôležité je vlastne tá každodenná prax. Ak niekto hovorí, že niekto niekomu aktivuje niečo a už to má navždy, tak je to blbosť, pretože to sa nedá. Je to každodenná prax. My sa musíme stať tým, kým sme naozaj. A to je na fyzickej úrovni, čiže každodenná prax. Je to cesta, je to nádherná cesta sebaobjavovania a nič nie je zlé. Sú len proste niekedy odbočky, ktoré nás vrátia zase na tú správnu cestu, ale aj tie odbočky boli na niečo dobré, pretože tam sme sa niečo naučili. Čiže ja si len prajem, aby sme boli k sebe veľmi láskaví, aby sme mali súcit sami so sebou a vlastne uznali sa. Čo je dnes, za čo sa môžem pochváliť a čo môžem povedať, že wow, toto sa mi podarilo a za toto som fakt hrdá na seba. Že nezabúdať takéto malé vďačnosti, to zase moja prax, okrem meditácie, tak každé ráno a každý večer predtým, ako zaspím a ako sa zobudím, tak poďakujem za všetko, za čo môžem poďakovať. Vďačnosť je veľmi vysoká vibrácia. To mení úplne celý život vlastne mení. Ako náhle Vďačnosť je vďačnosť, kľúč. Áno. vďačnosť je kľúč. Čiže napríklad to je taká drobnosť, čo môžeš robiť každý deň. Uh, Predtým, ako zaspíš, predtým, ako sa zobudíš, poďakuj a chvíľku spočiň v sebe, len pozoruj. Je to veľmi dôležité, a vtedy sme v kontakte s tou našou dušou, ktorá stále našepkáva, rozpráva cez obrazy. Funguje to. A určite to funguje. Náskôr to chvíľku trvá, kým si zvykneme, lebo to je samozrejme sval, ktorý si musíme naučiť, ale vždy sa to dá a potom je náš život naozaj viac uchopiteľný a naozaj sa stávame tvorcami alebo spolutvorcami toho života. Keď sme vedomejší a vedomejší v tom, čo všetko sme, to veľké mystérium, ktorým sme. Že tak sa nestotožňujeme s osobnosťou, ktorú sme si vytvorili, ona je fajn, ako ego, že môžeme ho využiť pri komunikácii alebo pri bežnom živote, ale nie sme to. Nie sme len to, ale to, čo sme. A to je to zaujímavé. To je to, s čím by sme sa mohli stretnúť a čo môžeme stále a stále objavovať. Takže ak rezonujete s čímkoľvek, čo sme dneska povedali a túžite sa s nami prepojiť alebo zažiť niečo hlbšie s nami, tak sa nám kľudne ozvite. Ste pozvaní aj na retreat Zranený liečiteľ. Bližšie info necháme aj pri tomto videu alebo pod týmto videom alebo potom na našich stránkach. Budeme veľmi radi, keď sa niekedy uvidíme v kruhu. A ja vám prajem všetko dobré. Majte sa nádherne. Denny? Ďakujem, ďakujem, Kristi. Ja už nebudem viac rozprávať, ja sa len teším, alebo teraz som vďačná, že sme sa tu takto stretli, ktokoľvek je na tej druhej strane obrazovky, čo tam ste a
proste je to tak, je škoda ostávať v nevedomí a proste ako keby ako všetci ostatní. Proste je naozaj, ak nie si mysel, čo teda si, čo sme? Ešte otázka, že ak nie sme mysel, čo teda sme? No mysel je len taký tvorivý nástroj, ktorý my, čo sme, no však sme vlastne duša a vedomie v tele. To je tá Predstav si, že otázka. alebo sme dých, hej? Proste si predstav, že nebudeš dýchať, tak čo budeš? Nebudeš nič. Proste dých je rána, životná energia. Sme nejaká energia, ktorá proste vstúpila do tohto tela a tu sa rozpamätáva na to. Celý život vlastne sa rozpamätávame na to, kto vlastne sme. Keď pochopíme, že nie sme mysel, OK, tak čo vlastne teda sme? No sme duša, ale vedomie v ľudskom tele, ktoré prišlo na zem sa niečo nové naučiť malinko a vlastne každý máme svoj príbeh, každý sme sa prišli naučiť svoje nejaké mikroveci. Mne veľmi, veľmi veľa dáva ešte aj to, že robím rozbory genových kľúčov. Lebo už okolo 250 ľudí za tých pár rokov som urobila rozbory a každému to sedí a ja vlastne nepochybujem už o týchto veciach, že slovo vedomie a všetko, čo je okolo toho, proste to tak jednoducho je. A je to fascinujúce a podľa mňa, kto sa vyberie, nie je to cesta pre každého. Hej, cesta za poznaním nie je pre každého. Vôbec nie je ľahká, proste budete cítiť každú jednu myšlienku. Ja si už nemôžem dovoliť myslieť negatívne alebo nejak posudzovať, lebo okamžite sa mi to vráti. Okamžite proste. To je, Mhm. na jednej strane to nádherné, hej, a na druhej strane naozaj tá cesta za poznaním je podľa mňa alebo čo je najdôležitejšie v živote? Starať sa o svoje telo, pretože je to najdôležitejší domov, ktorý máme, nedá sa mi vymeniť v tomto živote. Takže starať sa o svoje zdravie, aby bolo zdravé telo, mysel, duša, aby bolo zdravé srdce, aby bolo otvorené, aby to všetko prudilo a vlastne, aby sme žili svoju esenciu. No, takže sa teším na pobyte, s kým sa tam stretneme a prajem krásny večer a A ešte môžeme povedať, že vlastne ak by ste teda sa rozhodli, že do konca augusta sa prihlásite, tak máme tam ešte stále early bird cenu. Takže trošku lacnejší je ten pobyt. aha, To som zabudla. Áno, do no, konca augusta. Takže uh, ako náhle, pozrite si proste webovky a budeme veľmi radi, keď sa ja, tam stretneme. Presne tí, ktorí sa máme v kruhu. jo. Ja si myslím, že kto má záujem, nech sa nám ozve správou, lebo nebudeme tu na nič pridávať, už to máme, už sme veľa popridávali, takže kľudne sa nám ozvite a môžeme ešte pokecať osobne alebo cez nejaký WhatsApp a Áno. vidíme sa koniec septembra. A tento rozhovor, áno, bude v zázname. Určite ho dáme ho do záznamu a dáme vám vedieť všetkým, že kde bude. Dáme Myslím, že ho, niekde ho dá. bude určite. Že tí, čo ste to nestihli od začiatku, tak si to môžete pozrieť celé znovu zo záznamu. Ďakujeme ešte raz všetkým, čo ste tu Zajtra. boli. Áno. Zajtra. Zajtra, fantastické. Tak krásny večer všetkým. Ďakujem, Denny. Ďakujem, že sme sa mohli takto stretnúť. A ja ďakujem, Kristi. Čaute. Vidíme sa Pa, čoskoro. pa. Čau. Čaute, čaute.